šťastné číslo 13. Halo? Bohušovi asi naozaj nie je dobre. No ja mám chuť tancovať, poďte. Sergej, prestaň kuvikať. Chceš dom? Chceš ženu? Chceš? Tak kraje, rýchlejšie. Vykradnúť policajný sklad, to môže len úplný blázon. Tovar ako tovar a budú zaňho oveľa väčšie peniaze ako keby... Sergej, ty to necíčiš! Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.